Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, 3 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Ten život môžem získať späť, 3 ťažké. Rozmarné leto, Vančura. Michelangelo Buonarroti. Vymeniť otázku. Aký živočich je na obrázku? Vymeniť otázku. Sporty Spice. Športová. Gary. Melanie. Škoda. Melanie. 3 životy. Modré hory. Dal by som Austráliu. Brazílie. Atlantický. Odpor proti organizované válke. Antimilitarizmus. Toto je Texas. Aké mesto? Brno, Ostrava, Plzeň, Kolín, Praha. To malo byť Praha. Prídavné meno. Aké modré? Červen, to je červen. Červenec, to je jún. To je pred prázdninami. Také tak pekne, že aby to bolo kratšie. Tak 30. Najviac ľudí na svete hovorí čínštino, keď ich je najviac. Umpa lumpa. Lampa. Trpazlík. Umpa lumpa je trpazlík. 5 plus 1 je 6. 1 plus 4 je 5, 2 plus 3 je 5. Ktoré zviera nepatrí? Už som to ma párkrát mal. Vták alebo ryba. Dám. Dvojku. Hyundai, kedy bola založená? No, 67. Dobre. Hyundai, 67. Chorobáci. Sekora. No, aby to pasovalo k nemu. Jan Karafiat, 2 životy. CTP vrstva. Gelom. Lejzrovou vrstvu. Posledný život. Keď to dám dokopy, dve zelené vedľa seba, takže dve zelené a dve modré. To je tu trojka alebo štvorka. Dve zelené, dve modré, ale aj dve fialové. A tie fialové sú ako na výšku. Tieto ležia vedľa seba. Trojka. Nie. V tomto som schopný sa pomýliť. Ja aj tu, toto som si vôbec nevšimol. Jasne, škoda.